Predstav si teda, že toto sú tvoje zuby. No a keď si chceš správne vyčistiť zuby, sú také dve techniky čistenia zubov, môžem ukázať obidve. A jedna z toho je, že ty by si mal zobrať zubnú kefku a priložiť ju v 45 stupňovom uhle medzi zub a ďasno. A je to z toho dôvodu, že medzi zubom a ďasnom je taký žliabok, ktorý u zdravých ľudí môže mať až 2 mm. Takže ty, keď si tam dáš tú kefku, treba takto kolmo, tak sa do toho žliabku nikdy nedostaneš s tými vláknami zubnej kefky a môžete vzniknúť zubný kaz túto okolo krčku. Ľudia mávajú krčkové kazy, hej, je to kvôli tomu, že si nesprávne čistia túto oblasť okolo ďasna. No a ty, keď tam priložíš tú kefku v 45 stupňovom uhle, tak robíš takéto malé krúžky. Posúvaš sa ďalej a čistíš si zuby. Z vnútornej strany samozrejme je to takto, že môžeš ty tú kefku až takto nahnúť. Čistiť si týmto spôsobom, hej, čiže takto si to vyčistíš z vonkajšej strany, potom samozrejme to isté z vnútornej. Zoberieš tú kefku, snažíš sa ju priložiť v tom 45 stupňovom uhle a robíš krúžky, posúvaš sa ďalej. Že toto je jedna technika, samozrejme netreba si zabudnúť vyčistiť tie zuby na tej žuvacej plôžke. To je jedna technika, ktorá je mnohými obľúbená, a potom ďalšia technika, ktorá sa odporúča napríklad u ľudí, čo majú odhalené zubné krčky, je, že ty tú kefku priložíš 45 stupňovom uhle a ty vlastne zotrieš. Ja ti poviem, že veľa ľudí robí tú chybu, že keď si čistia horné zuby, otvoria na maximum ústa a tým pádom tu máš napnuté svaly a napnuté líce. A oni potom s tou zubnou kefkou sa tam nedostanú, oni si umývajú tie horné zuby takýmto štýlom. No a to je problém, lebo tú stranu si ty vôbec neumývaš. Vtedy hovorím ľuďom, že trošku privrite ústa, taký paradox, že privri ústa, keď si zavretou, aby mi nevytekla pena, vieš? No, potom dobre. A to líce sa dá lepšie odtiahnuť. Keď máš privreté ústa, takisto si tu musíš čistiť takto medzi zubom a ďasnom. Tuto v tejto oblasti nám ústi slinná žľaza, takže veľa ľudí tu zvykne mávať zubný kameň presne v tejto oblasti, alebo túto ako sú predné jednotky zvnútra.